Na štarte 20 pretekárov, ktorí štartujú na 18 km, to znamená 2 okruhy, Tužina, Chojnica, Nydrianske Pravno. Včera pretekári absolvovali náročné preteky v členitom okruhu na vetre a... ...15 sekúnd do štartu. Signál známy, priateľ dámy, potom ozve sa. Je tu jar, tak pohni kostrou, roztoč kolesa. Preč je ten čas neveselý, keď sa nedalo výzvo našľapnúť do pedálov. Túlame sa spolu čo najďalej od mesta, po horách a lúkach, po cestách a necestách. Slepých ulic ani žiadnych zákazov tu nie, ver mi, že ma s tebou baví svet. Výchor, tornádo či cyklón, nemajte strach, to som len ja. S bicyklom, zdravom tele, zdravý duch. Hravo zdolám každý kopec, každý vrch. Autobusy plná detí, celý máj a jún. V lete zasa ľudia z rýchlých aut vymávajú. Smútok za nimi tlačí a slzy do očí, tak z tej cesty rýchlo odbočí. Na lúke pod horou má koncert stádo král, dirigentovi zazvoním, kým jem na pozdrav. Tak čau. Do doliny chlapi drevo spúšťajú tu z hôr, neveria, že budem dolu skôr. Výchor, tornádo či cyklón, nemajte strach, to som len ja. S bicyklom, zdravom tela, zdravý duch. Hravo zdolám každý kopec, každý vrch. Čo najďalej od mesta, po horách a lúkach, po cestách a necestách. A keď spadá, že nestíham, že ma unavil, uloží sa so mnou do trávy. Výchor, tornádo či cyklón, nemajte strach, to som len ja. S bicyklom, zdravom tele, zdravý duch. Hravo zdolám každý kopec, každý vrch. Plynom obdarili svet a v hukote motorov zas vracajú sa späť. Ja s bicyklom nikde nesmradím a neruším, rovnováhu držím na duši. Rovnováhu držím na duši. Rovnováhu držím na duši. Ide vedúca dvojčlenná skupina rozdelená, takže počkáme, to auto počkávajú. Lebo sú teraz majstraky. Takže máme tu prvého, pozor, pozor!